Ahojte ľudia, vítajte od nového videa, part 2, prišli sme do zás nového lesa, poďte. Ahojte ľudia, a ja som tu. Už ma poznáte z toho staršieho videu preskúmávania a toto je nový les. Je oveľa lepší, lebo nie je tu toľko listov a taká, ako sme hovorili v minulom parku. Ale zase je tu oveľa viac taká, nie je to až také opustené ako hento, ale zase je tu oveľa viac zvierat a takých nebezpečných vecí, lebo je tu viac strašne takých vecí, takže je to nebezpečnejšie. Ale zase prvať všetko. Áno. A ľudia, nerobíme to preto, že sme odoberateľov, ale robíme to preto, že vás to baví. Aha. Sú strašne mäkké tie. Sú tu strašne veľa padnutých stromov. Je to tu také viac hororové, lebo tu to robili oheň, no, lebo takto to tu naše badali. Ešte to nezapálili. Ale je tu strašne mäkká tráva na prepanie. Na prepanie. Táto dievčatá nepochabia. Áno. A ani toto. Ja prepáčim dievčatám, čo to museli vidieť. No. A keď sa vám to páči, tak dajte odber a like. A píšte do komentárov, že čo chcete, aby sme natočili ako ďalšie video. A už máme nové meno. Keď ste nás kúkali na na kanáli Beňboň, je aj ten, ale teraz natáčame na kanál Belix. Takže kúkajte. Nechápem prečo, ale sú tu rozdielavené stromy. Nechápeme, prečo sú to rozdielavené stromy, ale tak. Strašne mokré drevo tu je. To dáva zmysel, keď prešalo, ale tak nie sú náši mudrí. Ty kokos. To je spadnutý. Kto chce vidieť Spidermana? Vyskúšame druhú šancu. Teraz idem ako Spiderman, ja. Vole. Ja som sa tu šmíka. Viete, by to bolo ľahšie. Pozrite sa, jaký frajer. Hey, yo, motherfucker. Že je vidno, že nie som parkourista, ale tak som čo som. A nie. Ja že som sa teraz strašne do ruky.
Ty vole, toto je aký kopček. No, Ty vole. tu sú také fľaše. Počkaj. Ešte tu je jedna. Tu je. Ľudia, našli sme vínko, síce ja nemám rád vínko. A voda piť. Ešte ďalšie sa... Ešte je tu ďalšie vínko. Počkaj. Dávaj. Vyskúšam ja. Ešte neskúšaj, lebo... Ale nie, môžeš skúšiť. Poď tu. Poď sem. Skoro. Teraz poď na druhú fľašu. To si dá pitie? No. To si pochutná. What the fuck? Niekto nemá rád vínko, tak ho obesil. Veľa smetí. Strašne veľa smetí. Dokonca sme tu našli aj... Aj vejpu sme tu našli. Našli sme tu aj žuvací tabak. Ten, kto to nevie, tak si to vyhľadajte. Kto nevie, čo to je. Ty vole, ešte s vodou fľaša. Nejaká stará určite. To sú strašne rozvité veci. Toto vyzerá ako nejaké obrovské hniezdo niečoho. Toto vyzerá ako nejaké obrovské hniezdo niečoho. No. Ale strašne veľa smetí tie. Nechci tú prírodu. Haja. Ľudia, keď budeme na 500 odberov, tak dáme náš med. Áno. Tak čo čakáte? Dajte odber. No. A keď ste dali, tak si najlepší. A urobíme hocičo, čo ten top koment urobí. Áno. Tak chcete, aby sme skočili, neviem odkiaľ, Burj Khalify, skočíme. Ďalšieho Spidermana, ale iný strom. Yes! Každý. Okomentujte tohto tu človeka, jak leže. A potom aj toho, ktorý je za kamerou. Toto je pre Tariho. Tari, keď sleduješ toto video, máme ťa radi. Tam by som nešiel. Radšej by som išiel dole. Teraz natočte mňa. Natoč mňa, kámo. Ok. Spiderman číslo 2. I am bigger boss. Áno. Vole, Tari, ja nie som parkista. Ani, ale toto je pre teba. Áno. Ty kokos. Strašne veľa vecí. No. Poďme úplne na koniec. Zistiť, čo tam je, keď chcete. Dobre. Chceš tam ísť? Áno. Možno sa nevrátime domov. Hoci čo pre fanúšikov. Áno. Možno zavnúdime. Takže... Možno to bude aj svítá bomba. A posvetovali. Toto už nehľadali. Takže... Musíme si dať pozor. A
hlasujte, Sigma Boy alebo APT. Sigma Boy. Sigma Boy. Poprosím troška divné veci. Ale tak. Viete, toto tu je. Dajte subscribe za Sigma Boy a dajte like za APT. Áno. A keď bude viac subscriberov, tak natočíme video zo Sigma Boy. A keď bude na like, tak APT. A kedy sa odhalíme? To rozhodnite vy v komentároch. Áno, ľudia. Ale nemôže to byť niečo 50 virtuálne. Chápete? Aspoň za 100 alebo niekoľko. No? Aspoň za 500 alebo 100 alebo 150 mi to jedno. Toto je môj trón. My sme dva bigger boss. Toto je môj trón. Tento tu je troška opačne. Ale tak. Hej. Nepozerajte ma. No vstávajte vy král. Dobre, mal som moc veľa piva. Opilec. Tento strom je troška. Nekomentujem. Ale tak. Plakať. Sme na konci. A tu je cesta. Presne sme chceli lesť. No tak za to si zaslúžime niečo. Dajte koment, alebo subscribe, alebo like. Vyberte si. Teraz ideme na vy. Ešte ideme troška prespovedať, ne? Yep. Ľudia, keď uvidíte takéto, vyzerá to troška sú sa Mongols, ale tak nechytajte sa toho. To je správa pre devčatá. Áno, bo chlapci už vedia, čo robia. Ne. Keď ste chlapec, tak dajte like, a keď ste devčat, tak dajte odber. A keď bude viac odberov, tak dáme na tomto videu, keď bude viac odberov na tomto videu, alebo lajkov, keď bude viac lajkov, tak priberieme jedného človeka z vás, sledovateľov, chlapca. A keď odber, tak devča.